Vítajte pri sledovaní IAD Talk Studio. Dnes sa s Martinom Pivarčím, podpredsedom predstavenstva doplnkovej dôchodkovej spoločnosti Stabilita, budeme rozprávať o dôchodkovom sporení. Vítajte. Ďakujem. Takže čo si môžeme predstaviť pod tým dôchodkovým sporením? Tak ide o nejakú formu finančného zabezpečenia, takého dlhodobého, kedy si odkladám nejaké svoje financie na svoj dôchodok, na svoju starobu. Alebo keď môžeme použiť, keď sme použili pojem dôchodkové sporenie, tak si sporím ako keby na ten svoj dôchodok s tým, že by som mal mať nejaký cieľ. A každý ho máme trošku iný a vo všeobecnosti platí, aby mi nekleslo nejaký môj životný komfort, nejaký životný svoj komfort, ktorý som nadobudol ako zamestnanec a zmením sa na dôchodcu, tak aby sa mi ten komfort alebo životná úroveň neznížila. A keď hovoríme o sporení, dôchodkovom sporení, tak máme na mysli hlavne iné typy sporenia ako prvý dôchodkový pilier, sociálnu poisťovňu, keďže vieme, že máme trojpilierový dôchodkový systém na Slovensku. O tom si povieme viac, ale povedzme si ešte na úvod, kto je takým najlepším adeptom založiť si dôchodkové sporenie? Tak platí taká jednoduchá rovnica, že čím je človek mladší, tým je vhodnejší adept. A pretože tam je ako keby najlepší kamarát je čas. A ten čas znamená v našom ponímaní zložené úročenie. To znamená, že čím je človek dlhšie v tom systéme, tým pre neho pracujú tie peniaze dlhšie a neúročia sa mi len tie moje vklady, ktoré som do toho dal, ale aj tie výnosy vlastne z minulých rokov, ktoré tam už sú. Čiže čím dlhší čas, tým viacej výnosov, tým viac rokov, ktoré ako keby to zložené úročenie pre mňa pracuje. A môžeme si povedať aj taký konkrétny príklad k tomu, že napríklad máme takého človeka, ktorý je po vysokej škole, má 25 rokov a teda bude pracovať 40 rokov. A potom máme ďalší príklad človeka 55-ročného, napríklad 10 rokov teda má do dôchodku, ktorý zistil, že ten dôchodok z prvého piliera mu nebude postačujúci, preto začal rozmýšľať o dôchodkovom sporení a teda má 10 rokov iba. A keď si zoberieme príklad, že obidvaja teda sporia v jednom fonde, v rovnakom fonde, a nech ten fond má zhodnotenie 5%, nejaké priemerné, tak potom je zaražajúci ten výsledok, že ten 55-ročný človek o 10 rokov bude mať konto vo výške zhruba 7 000 eur, kdežto ten mladý človek, 25-ročný, ktorý mal 40 rokov, to konto bude takmer 100 000 eur. Čiže tam vidno, že hoci ten mladý človek má len 4-krát ako keby dlhší čas toho sporenia, tak jeho konto bude 13-14 krát väčšie ako toho staršieho človeka, že toto robí tie divy, to zložené úročenie. Ešte existuje jedna skupina ľudí, ktorí ani tých 10 rokov predtým, ako teda idú do dôchodku, ich to teda nenapadne a neodkladajú si tie peniaze. A tam väčšinou príde šok pri tom dôchodku, ktorým reálne po tých odpracovaných rokoch príde prvýkrát teda na účet a zistia, že sa z toho nejak veľmi vyžiť nedá. Takže ako to teda je v praxi s týmito ľuďmi? Áno, ten šok prichádza presne pre práve tých ľudí, ktorí sa spoľahli na ten štát, na tú sociálnu poisťovňu. Je to samozrejme individuálne, závisí ten ich dôchodok od počtu odpracovaných rokov a výšky mzdy, aký mali. Ale ten šok je vyjadrený vlastne tým náhradovým pomerom. To je ten pomer toho vypočítaného dôchodku k tej mzdy priemernej, ktorú som poberal. A ten šok je, že ten pomer býva od 30 do 60%. Čiže tam vidíme, koľko moja životná úroveň klesne, keď som zamestnanec a stávam sa dôchodca. Čiže tam treba povedať, že prečo je to tak. No, máme nejaké percentu odvodov z našej mzdy, ktoré ide práve do sociálnej poisťovne, ale ten hlavný problém je tá demografická krivka na Slovensku. To znamená, že stále priemerný vek Slováka sa ako keby zvyšuje a to znamená, že máme stále menšiu skupinu pracujúcich, z ktorých miest musia vlastne sa sanovať, alebo teda musia tieto peniaze ísť na dôchodky súčasným dôchodcom. To znamená, že hovoríme, že dlhodobo, ak tento pomer bude pretrvávať, že máme menej pracujúcich a viac dôchodcov, tak ten prvý pilier ako keby nie je udržateľný. A tá výška dôchodku práve závisí od tohto parametra a asi sa bude skôr zhoršovať, ako zlepšovať. Koľko ľudí si sporí na dôchodok cez tretí pilier? Áno, prekročili sme minulý rok hranicu 1 miliónu účastníkov, sporiteľov a vo finančnom vyjadrení je to zhruba 4,2 miliardy eur. Stabilita spravuje doplnkové dôchodkové fondy v rámci tretieho dôchodkového piliera, ktoré sú teda vytvárané s príspevkou zamestnávateľov a s príspevkou účastníkov. Rozoberme si teda túto možnosť viac. Áno, tak to je hlavný benefit toho tretieho piliera, že ja ako zamestnanec si prispievam na svoje účastnícke konto, na svoju zmluvu príspevky a rovnako mi prispieva aj zamestnávateľ na toto konto a závisí teda akým pomerom.
Zväčša je to pomer 1:1, že poviem príklad, ja si prispievam 20 eur a zamestnávateľ 20 eur, ale bývajú firmy aj štedrejšie, niekedy ten pomer je 2:1, 3:1, závisí, aký veľký sociálny benefit ten zamestnávateľ chce zamestnancovi dať. Čiže hovorili sme možno aj v minulosti o tých výhodách zamestnanca, že vlastne toto je hlavný benefit, toto prispievanie zamestnávateľa. Ale aby to malo zmysel, tak musia byť nejaké benefity aj pre zamestnávateľa, aby to vlastne poskytol tomu zamestnancovi. A ten hlavný benefit je ako keby daňová úľava, podobný benefit ako má zamestnanec. To znamená, že zamestnávateľ si rovnako vie ponížiť daňový základ a ušetriť na daní práve týmito príspevkami, ktoré posiela na zamestnancovi na konto. A ešte vlastne tie príspevky sú oslobodené od odvodov do zdravotnej a sociálnej poisťovne. To je ako keby kľúčový faktor. Keď z praxe sa nám niekedy aj stáva, že zamestnanec žiada zamestnávateľa o zvýšenie mzdy, ale zamestnávateľovi to nejako nevychádza, že už platí veľa odvodov do zdravotnej a sociálnej poisťovne, tak mu navrhne takúto kompenzáciu, že mu zvýši príspevok ako keby do tretieho piliera. Platí teda tvrdenie, že na dôchodok sa nesporí, ale investuje? Za mňa neplatí, na dôchodok sa asi skôr sporí, ako investuje, s tým, že je to také sporenie možno s prvkami investovania, aj keď toho investovania tam je málo. Možno na začiatku, keď si účastník vyberá vhodnú investičnú stratégiu, tak to je nejaká forma investovania, aby si zvolil teda príspevkový fond, ktorý mu najviac vyhovuje, ale tam platí taká jednoduchá rovnica, že čím je človek mladší, tak tým dynamickejší fond by mal mať. A druhá forma investovania je potom pred dôchodkom, aby ako keby skonzervatívnil tú stratégiu, aby neostal v tom dynamickom fonde až do výplatnej fázy a poberania toho dôchodku z tretieho piliera, ale aby presunul to konto do konzervatívnejších fondov, utlmil tú volatilitu, tú rozkolísanosť finančných trhov a pripravil sa tak na poberanie dôchodku z tretieho piliera. A podľa rôznych prieskumov stále viac Slovákov ohrozuje chudoba. Čelíme teda inflácii, nárastu cien. Ako si možno nastaviť rozpočet tak, aby sme si vedeli aj pri tých nižších príjmoch alebo vyšších výdavkoch odložiť niečo aj na toto sporenie? Toto je dosť individuálna otázka na každého asi z nás. Možno, že keby tá finančná gramotnosť alebo finančná osveta bola na Slovensku vyššia, a ľudia by práve vedeli takéto informácie o náhradovom pomeri, ako sa nám zníži tá životná úroveň. V prípade mali pred očami takýto príklad mladého versus staršieho človeka, čo sa stane, keď si začne sporiť skôr, tak si myslím, že by dokázali nejaké to euro ušetriť a možno uprednostniť to dôchodkové sporenie pred nejakými osobnými výdajmi alebo osobnou spotrebou. Lepší sa prístup k doplnkovému dôchodkovému sporeniu v priebehu rokov? Podľa toho, ako sa na to pozeráme, ak sa pozeráme zo strany štátu, tak si myslím, že nejaké pozitíva veľké tam nie sú. Hovoríme o prvom pilieri, ktorý dlhodobo nie je udržateľný. Hovoríme o druhom pilieri, kedy sa nám ako keby zmenšili odvody zo mzdy do druhého piliera, čiže očakávame z druhého piliera nižšie dôchodky, ako to bolo v minulosti. A tretí pilier tým, že je dobrovoľný, tak ten záujem štátu, ako keby by sme si vedeli predstaviť aj väčší. A potom máme pohľad účastníka, ako keby tam to vnímam pozitívne, pretože ľudia si pýtajú tento benefit, sociálny benefit od zamestnávateľa čoraz viac a chcú si prispievať, ak menia zamestnanie, znova si pýtajú od zamestnávateľa, že chcú pokračovať, aby im to umožnil prispievať si. A potom ako keby najpozitívnejšie je, keď vidíme na našich klientských centrách príde účastník a teda žiada o dôchodok z tretieho piliera a častokrát je prekvapený, aké je to konto veľké. Práve tým, že sme hovorili, že ak je dlhšie v našom systéme, možno aj zabudne niekedy, že sporil s tretím pilierom, so stabilitou a ten čas mu to zložené úročenie mu to konto práve zväčšilo, takže je veľmi milo prekvapený, aké konto, aký dôchodok bude z tretieho piliera poberať a potom dáva aj referencie mladším ľuďom, že toto malo zmysel, skúste toto urobiť, má to zmysel. Čo robiť vtedy, ak si zamestnanec nie je istý, či zamestnávateľ poskytuje takýto benefit? Nič za to nedá, keď sa zamestnávateľ opýta na túto možnosť, či má alebo nemá. A ak nemá, tak možno ak je viacerí zamestnanci majú záujem, tak ho požiadať o to, či by neuvažoval o takomto benefite pre zamestnancov. A ak aj nie, tak vždy je možnosť založiť si účastnícku zmluvu ako samoplatca. Čiže bude prispievať do DDS-ky stability aj bez príspevkov zamestnávateľa. Existujú 4 doplnkové dôchodkové spoločnosti, ktoré majú teda rozdielnú výkonnosť. Ako sa v tomto nejako zorientovať?
Áno, každá tá DDS-ka má svoju nejakú stratégiu, svoje príspevkové fondy, čiže väčšinou klientov zaujíma prioritne výkonnosť tých fondov a typ toho fondu, akú investičnú stratégiu používa. Takže tam by som poradil pozrieť si našu stránku výkonnosti za minulý rok. Predminulý rok máme veľmi dobré výkonnosti, takže väčšinou toto. Martin, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Vám za sledovanie a ak ešte nie ste sporiteľom v 3. pilieri, tak sa informujte u svojho zamestnávateľa alebo u finančného sprostredkovateľa. Upozornenie. Doplnková dôchodková spoločnosť Stabilita DDS AS vytvára a spravuje doplnkové fondy na účel vykonávania doplnkového dôchodkového sporenia. S uzatvorením účastníckej zmluvy je spojené riziko a doterajší alebo propagovaný výnos portfólia doplnkového dôchodkového fondu v jej správe nie je zárukou budúceho výnosu portfólia doplnkového dôchodkového fondu. Činnosť doplnkovej dôchodkovej spoločnosti je pod dohľadom Národnej banky Slovenska. Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si všetky súvisiace informácie o doplnkovom dôchodkovom sporení, vrátane poplatkov, ktoré ako klient hradíte v dokumentoch, štatúty a kľúčové informácie doplnkových dôchodkových fondov, ktoré sú k dispozícii na webovej stránke www.stabilita.sk a u vášho finančného sprostredkovateľa.